V súčasnosti už musíme rozprávať aj o hygiene. Mimochodom, viete, čoho sa najčastejšie denne dotýkame? Nuž, sú to naše mobilné telefóny. Tie však majú jednu veľkú výhodu, že sa ich dotýkame iba my a že veľmi ľahko vieme udržiavať ich hygienu a čistotu. Ďalšou z vecou, ktorú však denne používame, sú dvere. Sú kľúčky, otváranie, zatváranie. Tam však my nemáme istotu, kto sa tej kľúčky alebo tých dverí pred nami dotkol. Existuje však už aj hygienické otváranie a dokonca aj odomykanie dverí. Inteligentné biometrické bezpečnostné dvere ADLO. Prostredníctvom svojho mobilného telefónu ich dokážem na diaľku nielen odomknúť, dokonca sa mi aj pootvoria a pri odchode ich opäť na diaľku uzamknúť, bez toho, aby som sa tých dverí musel rukou dotknúť. Inteligentné biometrické bezpečnostné dvere ADLO.